Ahoj, dnes vám ukážem, ako si môžete na raňajky pripraviť mega lahodnú a mega výživnú kašu z pšena, nazývaného tiež proso alebo český jáhly. Ukážem vám jednoduchý a rýchly recept, ale najprv vám vysvetlím, prečo vás táto kaša môže nakopnúť do vitality a dobrej nálady na celý deň. Predstavím vám všetky ingrediencie, ktoré do kaše dávam. Ak by ste chceli rovno prejsť na recept, stačí si zvoliť kapitolu Postup v popisku videa. Teplé raňajky majú mnoho benefitov pre naše trávenie, energiu a vitalitu. Pretože sa ráno telo ešte len prebudza, studené jedlo môže byť pre telo šokom. Teplé raňajky nezaťažujú tráviaci systém, naopak rozprúdia krvný obeh a zabezpečia dlhšiu sýtosť. Obzvlášť v chladnejších dňoch sú veľmi vhodné. A prečo je pšeno pre nás tak skvelé? Neobsahuje lepok, je ľahko stráviteľné, dodáva energiu, odhlieňuje, obsahuje mnoho minerálov a vlákniny. Na rozdiel od mnohých obilnín, ako napríklad pšenica, je zásadotvorné. Aj preto zvyšuje našu energiu a vďaka jeho konzumácii predchádzame únave. Aj ostatné ingrediencie v tejto kaši sú veľmi výživné a zároveň chutné. Ako prvú dávam do kaše buď nasekanú 100% čokoládu alebo asi 5 kakaových bôbov. Kakaové bôby majú mnohé benefity pre telo, ako napríklad znižovanie zápalov v tele, spomaľovanie starnutia buniek, zlepšujú krvný tlak, podporujú zdravie ciev, podporujú pamäť a sústredenie, obsahujú horčík, železo, zinok a meď. Navyše vďaka obsahu tryptofánu v boboch sa v tele tvorí hormón dobrej nálady, serotonín. Pretože obsahujú trochu kofeínu, pre deti sa odporúča menšie množstvo, asi 2 boby denne. Boby sú celkom tvrdé, preto keď ich zamiešame do teplej kaše, za pár minút stihnú pekne zmäknúť. Aj keď už v kaši mám boby, kvôli chuti pridávam aj kakao. Používam iba nealkalizované, pretože oproti alkalizovanému má mnoho výhod. Tým, že je minimálne spracované, zachováva si o mnoho viac prospešných látok a má intenzívnejšiu chuť. Farbu má mierne svetlú, preto sa v pečení takmer vždy používa viac známe alkalizované kakao, aby bolo pečivo tmavšie. Do kaše ďalej pridávam asi 1 čajovú lyžičku cejlonskej škorice. Oproti klasickej je bezpečnejšia vzhľadom k tomu, že obsahuje menej kumarínu, ktorý môže poškodzovať pečeň. Škorica stabilizuje hladinu cukru v krvi, podporuje trávenie, imunitu, detoxikáciu, srdce, cievy a mozog, pôsobí proti baktériám, vírusom a pliesniam a podobne ako kakaové bôby podporuje aj dobrú náladu. Pretože okrem chutí mi ide v raňajkách o výživové hodnoty, používam len kvalitné výrobky. Okrem toho, že obsahujú zmienené účinné látky, neobsahujú ani tie škodlivé, ako sú ťažké kovy, pliesne a pesticídy. Navyše týmto výberom podporujem etický obchod a udržateľnosť. V popisku videa nájdete odkaz na značky, ktoré používam ja a ktoré nájdete na českom trhu. Určite ale existuje mnoho ďalších kvalitných obchodov. V komentároch sa môžete podeliť o svoje obľúbené značky. Niekedy si do raňajok pridávam jednu z mojich najviac obľúbených potravín, ktorou je mak. Mak nekupujem namletý, pretože po namletí sa veľmi rýchlo kazí, žlukne a jeho benefity sa výrazne strácajú. K maku si často nameliem aj ľanové semienka, pre ktoré platí to isté. Mak aj ľan obsahujú mnoho minerálov, vlákniny, zdravých tukov a antioxidantov. Ľan obsahuje aj omega-3 mastné kyseliny, ktoré sa však už po 7 minútach po namletí z potraviny strácajú. Kvôli chrumkavosti pridávam do kaše granolu. Niekedy ju pečiem doma, ale často používam kupovanú. Granolu kupujem z DMK, pretože jej zloženie vypadá veľmi jednoducho a pomerne zdravo. Na vrch kaše pridávam čisté sušené ovocie bez konzervantov. Veľmi rada mám morušu, ale používam aj hrozienka, slivky, marhule alebo sušené banány. Môjmu tráveniu nevyhovuje kombinácia kaše s čerstvým ovocím, s výnimkou bobulovín, ale toto je pre každého individuálne. Ak by ste si všimli traviace ťažkosti práve pri tejto kombinácii, tak sušené ovocie by mohlo byť pre vás vhodnejšie. Na trávenie pôsobí najmä to, či zjeme jedlo v kľude alebo v strese. Ak by ste chceli tip na to, ako si vychutnať svoje raňajky, môžete sa pozrieť na toto video. Odkaz naň nájdete v popisku pod týmto videom. Ak by ste mali ďalšie podnety, čo si do kaše radi pridávate, budem moc rada, ak sa o ne podelíte v komentároch. A teraz sa môžeme vrhnúť na recept. Ja budem robiť 4 veľké porcie, ale pre mnohých ľudí by stačili aj menšie množstva. Ak by vám ostalo, môžete ho kľudne na 3 až 4 dní uchovať v chladničke a odoberať priebežne. Pšeno môžete aj na mesiac zamraziť a vybrať si ho večer do chladničky a nechať tak do rána rozmraziť. Pšeno by sa mohlo najprv namáčať, prelievať vodou alebo pražiť, ale to sú kroky navyše, ktoré by mňa osobne odradili od varenia kaše a príliš veľké benefity v nich nevidím. Preto volím ten najjednoduchší spôsob prípravy pšena. Najprv si dám variť v kanvici 1,2 litra vody,
Do hrnca si nachystám asi 350 g pšena. Ak by sa vám to nechcelo vážiť, môžete to aj odmerať. Je to približne 400 ml. Až voda zovrie, nalejem ju do hrnca a prikryjem. Nechám asi 2 minúty variť a keď začne vrieť, stiším sporák na minimum. Potom varím ešte 10 minút. Sporák potom vypnem, pšeno nechám zakryté a nechám ho dojsť asi 20 minút. Týmto postupom je zaručené, že pšeno nebude suché a zároveň bude rovnomerne zmäknuté. Kto by chcel proces urýchliť, môže pšeno variť 20 minút, ale vtedy doporučujem pridať trochu viac vody. Teraz už stačí len postupne pridávať všetky suroviny. Upozorňujem, že ak vám ostane pšeno, je dobré ho nechať vychladnúť a čo najskôr ho uložiť do chladničky. Ak ostane mimo chladničky dlhšie ako 2 hodiny, môžu sa v ňom začať množiť škodlivé baktérie. Teraz už len pridám bôby, škoricu, kakao, mak s ľanom, granolu. Všetko zalejem domácim hrachovým mliekom. Keby ste chceli naň recept, ten tiež nechám v popisku dole pod videom. A na konci si dám morušu. Dobrotka je na svete. Ak by ste si náhodou mysleli, že sa chuť a výživové hodnoty týchto raňajok nedajú ešte vytuniť, tak vám ponúkam jednu bonusovú vychytávku. Ide o zmes korenia, ktorú tiež niekedy používam, najmä v zime. Obsahuje kurkumu, klinček, fenikel, koriander a muškatový oriešok. K tomu aj perníkové korenie od Antonína, ktoré obsahuje anís, badián, citrónovú kôru, klinček, škoricu, kardamom a nové korenie. Všetky tieto korenia zlepšujú trávenie, oteplujú telo, stimulujú metabolizmus a preto nám dodávajú energiu, vitalitu a životnú silu. Pozor akurát na muškatový oriešok, v malom množstve podporuje energiu, vo veľkom však pôsobí ako sedatívum. Keď sa mi podarí, kupujem celé korenia, ktoré si nameliem, aby boli čerstvejšie, napríklad ako tento fenikel. Takto vypadajú korenia spolu, no nie je to nádhera. Potom ich už stačí len poriadne premiešať. Do raňajok používam asi len polovicu čajovej lyžičky. Na záver mám pre vás ešte jednu vychytávku do kuchyne. Na popisovanie sklenených nádob používam biele centrofixky z papierníctva. Ak sa nápis nepodarí, dá sa zmazať prstom a prepísať. Keď zaschne a chcem ho zmeniť, pre tento prípad mám v kuchyni nachystanú handričku a flaštičku s lekárenským liehom. Pripadá mi to praktickejšie a krajšie ako nálepky alebo iné druhy popisovačov. Verím, že ste si z tohto videa odniesli aspoň jeden užitočný tip. Ak hľadáte ďalšiu inšpiráciu, môžete sa prihlásiť k odberu môjho kanála. Zatiaľ sa s vami lúčim. Majte sa krásne!